takže toto je kratšie video, kde vám poviem, čo bude ako špeciál za 2000 odberateľov. Rozhodol som sa, že to bude video také, že tam bude proste kopa ľudí, jak to postavíme, môžete mi s tým pomôcť potom. Tam bude proste kopa ľudí, na jednej, takto nejak si to predstavujem. Tuto, takto ja nejaký pultík postavíme DJ-sky, tak to budem. Potom sa otočím a proste tam za mňou budete všetci. Môže vás prísť 1000, už 1000 ľudí na Minecraft, keby došlo, tak je to fakt úplne luxusne veľa. Aj keď je 2000 odberateľov, aj 500 môže prísť. Proste čo najviac ľudí nech príde. A ja by som to dohodol, aby sa to čo najviac ľuďom dostalo, tak na budúci pondelok. Takže teraz je koľkatého. Takže dneska je štvrtok, 16. to je 17, 18, 19, 20. 20. sa stretneme. Pôjdeme na server, ktorý budete mať v popise a stretneme sa na ETS-ku, ktorý taktiež budete mať v popise a všetky úplne dôkladné informácie o tom, ako to bude. Takže v popise videa máte všetko, čo treba a nemusíte mať mikrofón, proste stačí len Minecraft, ani skin nemusíte mať, proste môžete mať hocičo, nie, proste musíte mať Minecraft, to stačí, Minecraft stačí, nemusíte ho mať ani kúpený, nič, proste máte ho, proste máte ho mať, ten Minecraft. Stretneme sa na nejakom serveri, ten dám do popisu IP, na TS-ku, tam sa proste všetci dohodneme a dúfam, že vás príde čo najviac, lebo ak príde aspoň ak prídu proste všetkých 2000 ľudí, tak to bude paradne, luxusne, mega a to by bolo fakt epické, keby všetkých 2000 ľudí prišlo. Takže ja sa na vás teším toho 20. Dúfam, že som to trafil, pondelok. Na budúci týždeň pondelok, 20. júla, to je červenec, tuším, po česky, neviem. A teda, ja sa na vás teším a dúfam, že prídete. Zdravím do videa, dobre, pozdravujem Dreamdesk.sk. Dobre, a to by bolo všetko a dobre, tak dúfam, že prídete. Majte sa.